Bývalí žiaci druhej základnej 8-ročnej školy sa vo štvrtok stretli v priestoroch Mestského úradu v Bardejove, aby si zaspomínali na nezabudnutelné školské časy. Pred slávnostným prijatím zavítali do veľkej zasadačky, ktorá v 60. rokoch slúžila ako ich telocvičňa. Je to skutočne zaujímavé a ďalej, pretože my sme, ak som hovoril, sme mali 2010 po 50. Dvoma rokami 2023 sme mali po 60. To je 3 rokov na teraz som pripravený na to 65 rokov. Bolo veľmi po tomto 65 rokoch stretnutie veľmi dojímavé a veľmi pán primátor a viceprimátorka veľmi zlaté, príjemné a dali nám také ocenenia za to, čo sme tu na prvý ako absolvovali v Bardejove. Zasadačka slúži